Ďakujem pekne. Keď som sa na výbore spýtal pani komisárky Johansson, čo konkrétne v nej vyvoláva pocit ohrozenia pri národnej karte Maďarska, dostal som odpoveď, že jej hlavný problém spočíva v tom, že tieto povolenia získavajú Rusi a Bielorusi, ktorí dnes podľa nej bez ohľadu na prísnosť kontroly predstavujú bezpečnostné riziko pre Schengen. Samozrejme, zopakovať také niečo o nelegálnych imigrantoch, ktorých nekontroluje nikto, by z nás urobilo extrémistov a rasistov šíriacich hate speech. Ak by som aj prijal obavy pani komisárky, stále nerozumiem, prečo dnes rozprávame o Maďarsku a nie o Nemecku, ktoré minulý rok udelilo ruským občanom najviac takýchto povolení. Alebo o Poľsku, ktoré vedie túto štatistiku pri bieloruských občanov. Mimochodom, Maďarsko je až na 8. mieste. Podľa oficiálnych dát z Eurostatu sa minulý rok nachádzalo na území Európskej únie približne 720 000 Rusov a 85 000 Bielorusov, ale vy ste sa rozhodli, že bezpečnosť Schengenu ohrozuje práve tých maďarských 10 Rusov a 4 Bielorusi, ktorí tento rok získali národnú kartu. Absurdné. Táto debata je v skutočnosti len ďalší nechutný útok na suverénny členský štát a stelesnenie slovenského príslovia: kto chce psa biť, palicu si nájde. Ďakujem.